Uspět před porotou je tak těžké, že někteří se pokusili znásobit své šance tím, že se naklonovali. Nie som si úplne istý, že máš pravdu, ale všetko sa dozvieme. Už idú k nám. Dobrý deň, dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ja sa volám Peter Sabo, ja Tomáš Sabo, máme 17 rokov a sme dvojičky. Chceli by sme spievať vlastnú pieseň. Áno. Túto pieseň by som chcel venovať jednej super kamarátke, ktorú mám strašne rád a tak dúfam, že sa jej bude páčiť, keď to bude pozerať. A brácha ji taky potřebuje přece někomu věnovat. Nemůžeš věnovat i za bráchu? Tak ja to venujem asi svojej priateľke. A dobře. Sú tu ti baby? Prosím? Tie dievčatá sú tu? Nie. Ja som sa s tou kamarátkou ešte vôbec nevidel. Je to taký vzťah cez internet. Vy máte vzťah cez internet? Webkamera, Skype. Ale to je romantický, ne? No tak no, asi jej. Ale nie, fakt, že si strašne s ňou rozumiem a A odkiaľ je? z Trenčína. Že to nie je ďaleko. No neviem, nikdy nám tak nevyšlo. Neviem, ani jej, ani mne. Ale teraz by sme sa mali stretnúť tento týždeň. A ako dlho si už skypujete? Viac než 8 mesiacov, alebo skoro Vy rok. si 8 mesiacov skypujete a nebol čas ísť do Trenčína? Tak asi nie. Škola, proste, neviem. Čo si vojenský pilot vo vojne, alebo čo? Nie, tak neviem. Bola to istá, že ja som sa toho bál, že sa ten vzťah pokazí. Tým, že To sa stáva, keď sa ľudia No však stretnú, práve, to že pokazí, to už bude iné, ale teraz to risknem. Štěstí není na konci cesty. Štěstí je ta cesta. Víš? No A však oni- práve, že to A je teď taký jednou- dlhý, to je taká dlhá doba a proste strašne sa chápeme spolu. Aj keď sme ďaleko od seba, ale aj tak neviem. A ona vie, že si je zložil pesničku? Vie. A pozná aj tvojho brata? Áno. To aj ty ju poznáš. Ale tiež iba cez webkameru. No tak počkaj, to bolo dobré svinstvo, No, keby tak teraz to- akože on sa pozná cez webkameru a ty ju chodívaš navštevovať. No tak to... asi nie. To bola super dvojička, no. Já bych strašně chtěla vědět, jak to dopadne, až se spolu uvidíte za ten týden. Natočíme na webkameru. Dobre, chlapci, poďte na to. When I see your smile, but I just can't make it right. I need your love, I need your heart. When I see your smile, but I just can't make it right. I need your love, I need your heart. When you smile, this is my reason from singing. This song is for you, this feeling so true. When you smile, this is my reason from singing. This song is for you, this feeling so true. Now I'm reliving the days we heard it so late, so baby. Listen, I'm still here. Now I feel that the sound of my brain, the sound of my brain. You are my love, I never want to lose. Don't see you from far away, and I feel too close. You are so beautiful, I never want to lose. Don't see you from far away, and I feel too close. When you smile, this is my reason from singing. Už vám někdo řekl, že jste sladký. Fakt, to je skvělé, jak vám to ladí a jste muzikanti oba dva, jako to je nádherný. Ďakujem pekne, ďakujem. Toto bolo vlastná hudba, vlastný text. Prekvapili ste ma ako málo kto. Ako málo kto. Zrelá pesnička a najvyššie v takom tom peknom štýle 90. rokov z Ameriky, čo mám veľmi rád. Jdeme hlasovat? Dobře. Ano. Ďakujem. Áno, Ďakujem. trikrát áno, postupne. Ďakujem pekne.